ty hovoríš, že za to, že som nešťastná v práci, že nezarábam toľko peňazí, koľko chcem, že nemôžem cestovať tam, kam chcem, že to je moja voľba? Presne tak. Za posledné obdobie sme urobili výtlak na sociálnych sieťach a preto som sa rozhodla zareagovať na všetkých plačkov v komentároch práve týmto videom. Narodil si sa a bol ti pridelený čas na tomto svete. Koľko? To nevie nikto. Možno do zajtra. Ja neviem. Poviem ti, ako sa na svet pozerám ja a ako to odovzdávam ľuďom vo svojom tíme. Môj život, moja hra. Hrám ju tak, ako chcem ja. Môj svet, moje pravidlá. Snažím sa podľa nich žiť, ako si ja myslím, že je to správne a ako by som ja chcela, aby to fungovalo všade tam von. Vytvor si svoju hru. Je na tebe, akého hrdinu budeš vo svojej hre hrať. Či budeš chrapuň a hajzlík, ktorý vodu káže a víno pije, to ti držím palce, ale s takými ľuďmi sa potom aj obklopíš. Môj svet staviam na hodnotách a takými ľuďmi sa aj obklopujem. Ja určujem, čo je v mojom živote možné, ja určujem, kde sú v mojom živote limity. Bodka. Tak čo? Akého hrdinu budeš hrať ty? Už to chápeš? Ak chceš svoj život zmeniť, všetko už je vymyslené, stačí sa do toho pustiť. Napíš pod video zmena a let's go!